Hovorí sa, že najdôležitejšie je dobre sa narodiť. Lenže čo urobíte, ak sú vaši rodičia hrobármi? Náš dnešný host nám o chvíľu vysvetlí, čo to urobí s vašim životom, aj keď úplne vážne ho nebudeme brať. Gabriel Pipasík je totiž iba postavou z nášho seriálu Hrobári. No a reálnym hercom je Michal Režný. Pekný deň. Dobrý deň. A prezrete nám, z akej rodiny pochádzate. Viem, že ste z Malaciek. Áno, je to pravda. Moja mamina je výtvarnička, pracovala dokonca, tiež to je pestré, 15 rokov v psychiatrickej liečebni v arteterapii a teraz učí na základnej umeleckej škole výtvarnú výchovu detí. A môj otcino je geológ, takže absolútne z iného prostredia. No ale je to trochu tam takéto umelecké pozadie, aspoň po maminej strane. No medzi hrobármi je to ako asi horšie je narodiť sa hrobárom. Tam tá geológia sa mu zišla. Tam tá geológia sa asi zišla. No je to šialené, pretože ja som pred nakrúcaním seriálu, teda režisérovo prianie bolo, aby som absolvoval stáž v pohrebníctve. Takže absolútne smrteľne vážne. A bolo to, najprv som sa toho veľmi zľakol, ale potom som to vlastne ocenil, pretože byť priamo v tom prostredí a vidieť tých ľudí, ako vlastne komunikujú s pozostalými, ako sa správajú, ako sa vôbec vyjadrujú o tých veciach, ktoré pre nás nie sú normálne a sú svojím spôsobom tabu, tak to bol pre mňa veľký zážitok. Veľký zážitok by bol, ak by ste sa s tými ľuďmi, ktorí vás učili, stretli dnes, podľa mňa, aby videli, čo vás naučili. Oni vedeli od začiatku, že to nakoniec bude akože veľká divočina, veľký čierny humor na to ich povolanie? Alebo ste im hovorili, že skutočne dokumentárnu drámu idete nie, točiť? Nie, oni samozrejme vedeli, pretože produkcia ich predtým informovala a pýtali sa, boli samozrejme veľmi zvedaví, že kto tam bude hrať a kedy to pôjde v televízii a tak. Je to veľmi zaujímavý seriál, aj čo sa týka obsadenia, ale možno to najväčšie meno je pán Kolečko. Uh-huh. Poznáme ho z Mostu, to uh-huh. bola veľká sláva. A ten seriál, tí hrobári, sú trochu iní, ale rovnako podľa mňa nekorektní. Taký, že človek ani neverí, že niekto je ešte schopný si robiť žarty z takých vecí v dnešnej prekorektnej dobe. Presne tak, pre mňa to bolo veľkým prekvapením, keď už som vlastne dostal aj scenár, že z čoho všetkého si je schopný Peter Kolečko robiť srandu a nebrať to vážne. A čo si myslím, že ale v dnešnej dobe všetkých tých kauz, ktoré v neposlednom rade aj pred chvíľou odzneli, žiaduce. Ináč, keď sú tie kauzy, vyhráte aj v ministroch. Je to tak. A to ste si uvedomili, že to vlastne dokument ste nakrútili a žiadnu zábavnú reláciu. A tak to sme v tej chvíli až tak vlastne netušili, že mnohé z tých fantázií scenaristov sa naplnia pre mňa na realitu. V tých hrobároch bolo niečo, čo ste si ale reálne povedali, že bože, že tu sa bavíme o mŕtvych ľuďoch, že toto bude cez čiaru, že to už nikto nepochopí? Jasné, hneď od prvého dňa to bolo jasné. Vlastne odkedy som dostal scenár, tak už som vedel, že vlastne to už len to, že v podstate hrám postavu homosexuála, z ktorej si od začiatku všetky postavy vrátane tých najbližších, matka, teta, strýko, vlastne všetci robia srandu, takže je to absolútne nekorektné a zaujímavé napríklad bolo prvý nakrúcací deň a som mal jednu takú pamätnú scénu, kde som s choreografkou predtým nacvičoval takú baletnú choreografiu, absolútne šialenú a odohrávala sa v kancelárii medzi truhlami. Čiže už toto je vlastne také, že prvýkrát prídete a máte pocit, že truhla je niečo, čoho sa človek normálne nedotýka, má k tomu nejaký taký odstup alebo pietu a zrazu medzi tým človek tancuje nejakú baletnú choreografiu a absurdné vlastne je, že na tú smrť a na prítomnosť všetkých týchto vecí, ktoré sú pre nás nepríjemné, sa dá veľmi rýchlo zvyknúť. A nebali ste sa do toho, že povedať si, že Pane Bože, toto nechcem, aby sa spájalo s mojím menom? Nie, ja som sa na to... Hovoria babky v Malacke? Ja som sa na to veľmi tešil, lebo keď som si presne predstavil tú kombináciu. Peter Kolečko. Áno, tak to je presne ono. Peter Kolečko a teraz to fantastické herecké obsadenie. Zuzka Maurer, Jana Oľhová, Čongor Kašaj. Takže to som si povedal, že absolútna záruka kvality toho, že z toho musí vzniknúť niečo výnimočné. Ja si hovorím, že keď je to taká, že komédia, aj keď čierna, že tí herci sa rovnako bavia na tom mieste. Ja to neviem, že či keď to prvýkrát urobia, či si nepovedia, že jaj Bože, čo to my vlastne tvoríme. Bolo to, koľkokrát sme si uvedomovali častokrát, že je to, že tneme do živého, ale všetci, ktorí do toho projektu išli, tak si toho boli absolútne vedomí. Pán Kolečko chodil na nakrúcania? Nie, nestretli sme sa ani raz na nakrúcania. A teraz, keď všetci vieme, ako je dôležité každé slovo pri týchto scénach, držíte sa striktne toho, čo napísal, alebo si tam trochu aj zaimprovizujete a s režisérom poviete, že to je lepšie, to sa Kolečkovi bude páčiť? Boli tam nejaké minimálne úpravy a je pravdou, že vlastne ten český režisér
režisér Vladimír Skorka absolvoval veľa stretnutí s Petrom Kolečkom, takže vždy sme sa obrátili na neho, že či táto zmena, povedzme, by bola žiaduca alebo nie. Nehnevajte sa, ja sa teraz tak na vás pozerám. Vy máte vlastne takú, že na prvú máte strašne serióznu tvár. Aha. Potom niečo urobíte s očami, s úsmevom a zrazu je z vás ten minister a ten blázon z hrobárov. To je ako herecké, alebo ste sa s tým narodili? Ja si myslím, a teda dúfam, že som sa s tým narodil, že toto som nikdy nezískal. Ale je to tak, lebo obsadzujú vás do takých veľmi podobných úloh. Trochu je v tom taká tá naivita v tvári a zrazu je z toho niečo ďalej. To ja vôbec neviem, či môžem takú otázku klásť, či vás neurážam. Viete čo, a je to práve trochu paradoxné, pretože ja som ešte, keď som absolvoval, alebo teda keď som ešte študoval na Vysokej škole muzických umení, tak už som sa stal členom súboru v Žilinskom divadle a tam práve som hrával dramatické postavy. Aj včera sme z hodou okolností s Janou Oľhovou, kde mi zase hrá matku, hrali Zločin a trest. Prepáčte, že vám skočím do reči. Možno je to preto, že divák z 15. rady už neuvidí tú mimiku v tvár. Je to možné, ale tam hrám práve Raskolníkova, trojhodinové intenzívne predstavenie, ktoré má predovšetkým tragický rozmer a tam teda by nikomu, kto zapne televízor, určite nenapadlo, že som schopný nejakej komediálnej polohy. A je na tej domovskej scéne v Žiline už vidia vo vás tú komediálnu polohu? Už sa dostanete po týchto seriálových úlohách k niečomu, kde robíte zábavu? Ale to sa samozrejme dialo ruka v ruke, že keď sme skúšali Zločin a trest, tak samozrejme sme robili aj komediálne predstavenia, takže ľudia sú na to zvyknutí. Veľmi pekne ďakujeme za návštevu v štúdiu. Michal Režný, syn hrobárov. Šikovný chlapec. Ďakujem vám. My si teraz chvíľočku dáme pauzu, ale o pár minút sa noviny o 12. vrátia, takže sledujte nás. Ulice Španielskej